uliciach sú pohádzané samé sračky, na každej ceste sú rozbité flašky, za rokmi sa ukrývajú položené drogy, vedľa nich sa nachádzajú rozpadnuté domy. Alkoholici a fetky sú pri areáloch školy, každý z nich má v tomto meste svoje story, ako mladí sa nudili, preto potom chlastali, neskôr z toho pri drogách zostali. Každá z vás má pár svojich zásad, podvádzať, klamať, ego na max to je základ. Nájdu sa aj výnimky, ale je ich málo. V tomto meste hľadaš verné capky márno. Falošných ľudí je tu celé mesto, chceli by ti spraviť do života peklo. Nemaj k nim dôveru, chcú ťa utopiť jak more nú, najradšej by ublížili blížnemu. Niektorí ľudia tu nemajú čo robiť, za ich frustráciu ťa potrebujú dobiť. Zrejme im vadí pohyb okolo ich domu, chcú ťa dokopať na zemi, čo to je za dobu? Minule po mne čavu vybehol, predtým kričal po mne z okna aj s manželkou, že pokiaľ nezmiznem, zavolajú na mňa polišov. Naozaj nechápem, čo je to za debilov. Občas v tomto meste býva diak do štambora, hlavne vďaka ľuďom, z ktorých ide zloba. Niekedy z tohto mesta odídem a potom sem už nikdy neprídem.